Hovorili sme o tom, ako je dôležité strážiť svoje srdce. Ako je potrebné postaviť sa na svoju stráž a počúvať, čo nám hovorí Pán. Nepočúvať na ľudské hlasy, nepočúvať na svoje vlastné pohnútky, ale vlastne takou prevenciou dívať sa na Pána. Viete, ja to tak jednoducho hovorím, že učím sa dívať na Pána. A keď sa učím dívať na Pána, tak nezlyhám. Neprídu také veci, kde by som povedal niečo také, čo už neviem stiahnuť späť. Nestane sa potom to, že by som urobil niečo také, za čo sa hanbím a jednoducho nemôžem to omluviť na nejaký spôsob. Keď sa učím dívať na Pána, Pán mi pomáha, pretože On je mojim učiteľom a On ma vychováva. Veľmi je dôležité, aby sme sa toto učili všetci. Poďte sem do prečie, vy, ktorí nemáte miesta. Je tu ešte miesta dosť. Zaujímite aj tam vpredu, aj tu. Ešte sú miesta, nech sa páči. Povedali sme si, že Gedeon nedovolil nepriateľovi, aby mu to požehnanie, ktoré mu Pán Boh pripravil, aby mu nepriateľ odniesol. Vidím aj vás, mladí ľudia, niektorí sa chystáte do manželstva. Máte krásny štart, máte krásne predpoklady. Veľmi vás prosím. Veľmi vás prosím, postavte stráž k svojmu srdcu. Budete veľmi požehnanými manželmi. Veľmi budete mať požehnaný vzťah. A ja to netáram, ja nehovorím veci, ktoré nie sú pravda, ale ja vám to zo svojho života môžem povedať, že do akej miery som stál stráž v mojom živote a do akej miery som položil stráž k mojim ústam, mojim očiam, mojim rukám, tak do tej miery Pán aj zachoval mnohé požehnanie v mojom živote. Viete, ani mojich žilách netečie mlieko ani smotana, ale chcem vás teraz osloviť, mladí mužovia, ale aj starší mužovia. Tento svet a táto doba ponúka rôzne všelijaké možnosti, aby sa mohli vaše oči dívať na veci Beliála. Tento internet umožňuje rôzny prístup na také webové stránky alebo na také stránky v internete, kde sú nečisté, sexuálne, proste pornografické všelijaké zábery, možno filmy, možno len obrázky, to je jedno. Prosím vás, mužovia, bratia, chráňte svoje oči. Chráňte svoje oči. Proste tým nie ste chlapi a nie ste mužmi, keď sa dívate na veci Beliála. Chráňte svoje oči a poviem vám prečo. Pretože tieto myšlienky a tieto spomienky, keď už budete túžiť potom, aby ste boli posvetenými, aby Božia svetosť spočinula na vás, tak diabol vám tieto obrázky bude nosiť pred vaše oči. Ak si vôbec dávate otázku, či ešte vôbec je niekto taký, kto sa nezaoberal, alebo nešiel na pornografickú stránku, alebo nemal pornografický časopis vo svojich rukách, ak chcete takého hlupáka vidieť, tak pozrite sa na mňa. Ale viete, čo vám poviem? Nemá mi čo diabol priniesť pred moje oči. Ani moju myseľ nemôže otravovať. Pre mňa existuje len moja milovaná manželka a náš čistý vzťah. Rozumiete? A to mi dáva pokoj. To mi dáva odvahu. Mužovia, bratia, prosím vás, chráňte svoje oči. Chráňte, postavte anielov, teda strážcu k svojim očiam a nedovolte, proste nedajte priestor, nedajte Beliálovi, aby vám pred oči prinášal niečo, čo, lebo s tým potom len vy budete mať problémy. Len vy budete mať problémy. Budete mať vzťah so svojou ženou, budeš chcieť v tej čistote svojho vzťahu zotrvávať a diabol ti práve vtedy bude prinášať všelijaké ohavnosti.
Ja s mnohými ľuďmi hovorím, mnohí ľudia vylievajú svoje srdcia predo mnou a viem, že s čím to chodí. Teda to je tá prevencia, nesiahať po veciach, nesiahať po pornografických časopisoch, nechodiť na stránky internetné, ktoré vlastne odhalujú nahoty a tieto nečisté všelijaké veci. Možno, že sa na tom usmiete, čo vám teraz poviem. Jedného dňa som prišiel domov a jak vchádzam k nášmu domu, naraz vidím roztrhaný pornografický časopis a úplne som, okolie môjho domu bolo posiate týmto pornografickým časopisom. A ja keď som videl, že o čo sa jedná, tak vedel som, že proste nebolo by dobre, aby moje deti a moja rodina s týmito vecami, viete, čokoľvek mala spoločné. Veľmi ma to bolelo a hovorím, Pane Ježišu, ja ak začnem po jednom zbierať tieto stránky tohoto roztráneho časopisu, tak moje oči jednoducho a moja mysel bude poškvrnená týmito vecami. A ty vieš, Pane Ježišu, že ja chcem zachovať svoju mysel pre teba. Nie preto, že by mlieko tieklo v mojich žilách, ale preto, že chcem ju zachovať. Ja nechcem bojovať zbytočné boje. Nechcem pustiť myš do domu a potom ju naháňať a trápiť sa s ňou. Ja chcem v tej prevencii nepustiť tieto myšlienky, nepustiť tieto obrazy do svojej hlavy. Zmiluj sa nado mnou. A v tom sa spustil výchor. To si viete predstaviť, taký výchor, myslel som, že mi ide strechu zobrať zo stromu, teda z domu. Výjdem von, no ani jeden list toho časopisu tam nebol. Kde to Pán Boh všetko spratal? On vie. Vidíte? Však aký som hlupák. Ale slobodný a radosný. Rozumiete? Chráňte. Chráňte svoju myseľ. Chráňte svoje oči. Chráňte svoje city. Mladí ľudia, manželia, otcovia, matky. Chráňte svoje city, lebo nie je problém pustiť myš do domu a potom ju naháňať a nespať tri noci. Ja som zažil takú vec, viete, neviem, či ste to zažili aj vy niečo podobné, ale zrazu sa objavil potkan v našom dome. V rodinnom dome. A ešte sme nemali vlastne tak ten dom ukončený a našiel si on nejaký otvor, ako sa dostal do toho domu. A naraz prídem do dnu a moja manželka stojí na stole a hovorí, mňa odtiaľ to nedostaneš, kým toho potkana nedáš preč z domu. No, ten cirkus. To by bolo možno dobre na televízne show na jeden večer. Čo som ja tam zažil? Vyšiel som von do chodby, viete, a potkan predo mnou zbehol ku pivničným priestorom. Hovorím, počkaj, ja si na teba počkám. Vyniesol som si stoličku, sadol som si na stoličku a potkan pekne prišiel von. Pozerá sa na mňa, hovorí, takýto kus, zaujímavý. A tak som vstal z tej stoličky, dupol jednu a potkana. Ale z domu nie. Za chvíľočku zas som si sadol, zase potkan prišiel. Potom som išiel dnu, manželka stále stojí na stole. Cirkus, ale sme pustili potkan na dnu. Rozumiete? Proste to, čo pustíme, to, čo je nepríjemné, to, čo jednoducho, také milé zvieratko, vidíte len všetok náš poriadok, všetko to narušilo v tom dome. A tak som išiel dnu a zatvorím dvere a hovorím, Zuzka moja, prosím ťa, čo ťa môže jeden potkan trápiť? Hovorím, ten je tam za dverami a my sme tu a poď dole zo stola, ľúbim ťa. Hovorím, ľúbiť ma môžeš, ale zo stola dole nepríde. A za chvíľu počujem, ako proste niekto búcha na tie dvere. Viete, čo robil ten potkan? Mali sme šnúru popod dvere a takú krabicu na telefón.
A on chytil tú šnúru a poťahoval. A normálne nás provokoval, úplne ako keby diabol vošiel do toho zvieraťa. On nám nenechal pokoj. On jednoducho ťahal, ani nehrízol tú šnúru, len ju chytil a takto ju poťahoval. A búchal. A zase moja žena na stole. Ja som bol zúfalý. Hovorím, Bože môj, čo mám robiť? Čo mám robiť? Hovorím, však ty vieš, čo máš robiť. A hovorím, odpusť, Pane. Išiel som na kolená. Išiel som na kolená, nie pred potkana, ale išiel som do svojej komórky, kľakol som na svoje kolená a volal som. A hovorím, Pane Ježišu, ty si stvoril, Bože, toto zviera. Osloboď ma od tohto zvieraťa. Prosím ťa, učiň mi milosť. Pane, ty vieš, že som bezmocný voči tomuto zvieraťu. Vyšiel som von, zase odbehol tento potkan. Otvoril som vchodové dvere do korán. Vošiel som dnu a zase som išiel na kolená. Pán mi dal takú myšlienku, otvor vchodové dvere. Otvoril som vchodové dvere, išiel som na kolená. A tam som mal Bibliu pri sebe a tak som ju otvoril a tam bolo napísané, oslobodil som ťa. Chvála ti, Pane, haleluja. Vyšiel som von, zatvoril som vchodové dvere a nikdy viac som potkana nevidel. Vidíte, ako dokáže niečo, čo pustíme dnu do bytu, niekedy sa nám to vkradne, ale jednoducho, predsa som niekde dal príčinu, buď som dostatočne nezaizoloval otvory, nedával som pozor proste na to, aby neurobil som tú prevenciu, o ktorej sme hovorili, neurobil som tú prevenciu, aby som zabránil tomu potkanovi. Aký cirkus ten urobil s nami? No, keby prišli a nafilmovali nás, tak by mali z toho show. Ale Pán Boh ma oslobodil. A ja vám chcem povedať, že toto je to. Nepusti do svojej mysli. Nedaj svoje oči Beliálovi. Nedaj svoje city pre cudzie, nečisté veci. Lebo keď tieto veci prídu a ty budeš chcieť sa od toho oslobodiť, toto bude strpčovať tvoj život a stále príde. A keď povieš, no už ma Pán oslobodil, naraz príde a potiahne ti a klop, klop, tu som. Rozumiete? A je to nepríjemné. Skutočne len Božou milosťou sme boli oslobodení od tohoto potkana. A aj ty môžeš byť Božou milosťou oslobodený od toho, čo vlastne si pustil do svojho života. Aj tie okultné veci. Neslobodno ich brať veľmi, veľmi na ľahkú váhu. Práve v pominulých dňoch som vám spomínal do obeda v kázaní, že volali z Nového Zelandu a tam nejaká ich známa potrebuje pomoc a hovorí ma, a čo, v čom je, alebo akú pomoc potrebuje táto známa, hovorí, viete, ona bola v rejky, ona bola v týchto okultných veciach, praktikách a hovorí, teraz ona už prijala Pána Ježiša, uverila v Pána Ježiša, ale vychádzajú jej tie také stigmy na tele, šesky sa jej vyhádzajú na tele. Po celom tele šesky a viete, proste diabol vždycky dáva najavo, ale ja som tu. A hovorí, brat Alexander, potrebujeme pomoc, potrebujeme modlitbu viery, potrebujeme, aby táto naša známa bola oslobodená. A hovorí ma, ako sa to prejaví? Že najprv sa ukáže to číslo na pokoške, potom to popraská a z celého začne krvácať, celá šeska začne tiesť krv z tej šesky. Okultné veci. To sú neuveriteľné veci. Keby som vám hovoril, čím všetkým ľudia sa obracajú o pomoc, ale oni pustili potkana do domu. Rozumiete? Oni pustili tú myš do domu, oni pustili niečo do svojho života, čo stále ona už myslela, že je oslobodená, že je už o to, že to je už proste... Ale jednoducho ešte stále potrebuje modlitbu viery, modlitbu oslobodenia. A takto sú mnohí ľudia. Nezahrávajte si. Nie, že si poviete, no dobre, pôjdem k veškyni, čo povie ona, a potom však Pán Boh je milostivý, on odpustí. Alebo nepovedz si vo svojom srdci, no skúsim, ako je to smilniť, a potom však aj Dávidovi Pán Boh odpustil, však aj mne odpustí. Pozor.
Pozor, s hriechom sa nedá zahrávať. S hriechom sa nedá zahrávať, lebo hriech plodí hriech. A diabol nikdy neostane sám v živote človeka. Diabol si ďalších siedmých, on na tom pracuje, diabol, aby si ďalších siedmých diabol k sebe dotiahlo. A to je to, pozrite sa, keď človek ukradne, príklad poviem, tak už si pritiahne ten diabol kráde, že si pritiahne klamstvo, diabla klamára a začne klamať. Ja som to nebol, ja som to ani nevidel, ja ani neviem, o čom rozprávaš, tak? Ale viem o niečom a už je tam ďalší diabol falošného svedectva. A potom prichádzajú všelijakí diabli, čerti diabli, sedem ďalších čertov diablov k tomuto diablovi klamárovi, pretože on jednoducho umocňuje svoju pozíciu. Diabol nikdy neostane sa. Ak ty zosmielníš, to neostane len pri smilstve. Tam príde ďalší diabol a ďalší a ďalší a tak ďalej. Nezahrávaj sa hriechom. Tá prevencia, o ktorom bola tu reč, o ktorej sme hovorili, je veľmi dôležitá, aby si postavil stráž k svojmu srdcu. Aby si bol úprimný, lebo Boh je k úprimným úprimný a prevráteným je Boh prevrátený. To znamená, prevrátenie sa chová. Chcete príklad, že ako to funguje? Poviem vám príklad. Poznáte prípad Baláma. Balám vedel, že Pánu Bohu sa nepáči to, aby on preklial Boží ľud. Však, aby išiel s Balákom, ten kráľ, ktorý ho volal, ten kráľ moabský, volal ho, poď, prekľaj mi ten Boží ľud, lebo viem, že keď ty niekoho prekľaješ, ten je prekliatý, keď ho ty požehnáš, tak je požehnaný. Poď a prekľaj mi Boží ľud. A Balám veľmi dobre vedel, že Boží ľud nie je možné prekliať. Ale chcel byť dobrý v očiach ľudí. Chcel aj ľuďom tak vyhovieť. A hovorí, no dobré, a tak idem, opýtam sa Hospodina. Pane Bože, čo by si povedal na to, keby som išiel? A pritom Balám vedel, ale bol prevrátený vo svojom srdci. Prevrátený vo svojom vnútri. A čo mu Hospodin povedal? Choď. Choď. Ale to budeš hovoriť, čo ja poviem. A potom išiel. Však ma Hospodin poslal. Išiel. A Hospodin ho skoro zabil na ceste. A hovorí, keby ten somár, keby tá oslica nebola počula môj hlas a neboli by jej otvorené oči, tak ja by som ťa bol zabil. Tá aniel smrti tam stál a číhal na Baláma. Pozrite sa, Boh mu povedal, choď a potom ho Boh chcel zabiť. Boh sa prevráteným prevrátene chová. Toto je to, kde, rozumiete ten príklad z písma, kde ak ty povieš, Pane Bože, mám smilniť, hovorí, choď. Choď a rob to. A potom budeš vidieť, aké budú následky. Prepáčte, že o týchto veciach takto hovorím, ale ja musím hovoriť pravdu. Musím hovoriť tie veci, ktoré volajte a volajme k Bohu o úprimnosť našich vzťahov s Bohom. O úprimnosť nášho srdca. Lebo najprevrátenejšie a najlstivejšie zo všetkého je srdce človeka. Kto pozná srdce? Kto pozná tvoje srdce? Kto pozná moje srdce? A tak hovorí písmo, ja Hospodin skúmam srdcia i ladviny. To znamená, že Boh pozná tvoje srdce. Viete, toľkokrát plačem pred Bohom, toľkokrát volám a hovorím, Pane, ty poznáš ma najlepšie, toľko zla je ešte vo mne, toľko zlých pohnutkov, toľko zla je ešte, Pane, zmiluj sa nado mnou, nevydaj ma mojej ľubovole. Nedovol, aby diabol našiel na mne niečo, čím by ma mohol stiahnuť. A poviem vám veľmi konkrétne, otvorene. Pred nejakým časom som veľmi plakal a volal som k Bohu a hovorím, Bože, odpusť. Viete, bol určitý konflikt, argument medzi mnou a mojim svokrom. On ešte žil. A bol to Boží človek, bol to Boží, proste Božie dieťa, verím tomu. Ale on nejak som mu neprirástol, nezmestil som sa mu do žalúdka.
A jednoducho ja som s tým nedokázal nič robiť. Ale vždy nanovo a nanovo som cítil, že som zranený z toho, že on ma nedokáže prijať. Rozumiete? Ja som to odpustil. Ja som to odpustil tu. Ale po 2 rokoch, keď už on už bol u pána, pán Boh si ho zobral k sebe, po 2 rokoch začalo zo mňa vychádzať von horkosť. A ja keď som to zistil, hovorím, Pane Ježišu, ja som ani nevedel, že som tak strašne prevrátený. Ja som ani nevedel, že také je lstivé moje srdce. Ja som myslel, že som už dávno odpustil tomu svojmu svokrovi. A teraz po 2 rokoch, keď je on už tam u pána, ešte teraz vychádza von z mojho srdca ten koreň horkosti. A volal som a plakal som a hovorím, žena moja, poď, ideme sa modliť, pomôž mi v tomto zápase. Ja milujem tvojho otecka, ja ho milujem, ja mu odpúšťam, ale ja to chcem dostať hlboko do mojho srdca. Nemôžeme povrchne robiť veci, lebo nepoznáme svoje vlastné srdce. Naše srdce nás oklame. Prídeme k nebeskej bráne a tam nám bude povedané, a čo ty tu hľadáš? Veď ty si odoprel iným spasenie. Ty si povedal, že tamtí nebudú spasení a ty chceš byť spasený. A nevedel si, že je napísané, nesúďte, aby ste neboli. Ty si súdil svojich bratov a ty čo tu hľadáš? Čo tu ty chceš? A tvoje vlastné srdce ťa oklame. Pokorte sa pred mocnú ruku Božiu a on vás povýši svojím časom. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Nesúďte a nebudete súdení. Prepúšťajte, oslobodzujte v súde a budete oslobodení v súde. A to je vlastne cesta Pána Ježiša Krista. Aby naše srdce nás neoklamalo. Ja tak cítim vo svojom srdci. Beda ti. Beda ti. Nedívaj sa, ako ty cítiš vo svojom srdci, ale dívaj sa na to, čo chce tvoj Boh. A keď hovorí, ak zo srdca neodpustíte svojim vinníkom, ani vám neodpustí váš nebeský otec vašich priestupkov. Priestupok. Tam nehovorí o nejakých veľkých vinách. Vaše priestupky. Najhostivejšie od všetkého je človeka. A tak hovorí Božie slovo, ja Hospodin skúmam srdcia. Budeme pokračovať, milovaní bratia a sestry. Hovorili sme o Gedeonovi, ktorý vlastne v tej prevencii, on pred nepriateľom vlastne zožal to požehnanie, ukryl to, ochránil to a nedovolil, aby nepriateľ ho oberal v živote o požehnanie. A o tom sme vlastne pokračovali v tom, čo som hovoril. Dávajme pozor, chráňme svoje srdce, preventívne postavme stráž k svojim očiam, svojim ušiam a k svojmu srdcu, aby nás diabol neoklamal. Aby sme nepustili hriech do nášho života a ten hriech zosmradí celý náš život. Ten ďalší krok Gedeona smeroval k tomu, že mu Hospodin povedal, odstráň cudzích bohov. Hovorili sme o tom tiež, že aj táto doba má svojich bohov. A ľudia dokážu všeličo zbožňovať. Sú niektorí ľudia, ktorí ani sa neštítia a hovoria, ja mám také zlaté vnúčky, ja ich zbožňujem. No, koniec. To je cudzobožstvo. Ty nemôžeš zbožňovať svoje vnúčky. A ja mám zlaté vnúčky. A ja mám zlaté deti. A ja mám proste zlatých ľudí. Ale ja nikoho nezbožňujem. A nesmiem zbožňovať. Chráň ma Bože, aby som kohokoľvek zbožňoval. Lebo toho človeka vystavujem do veľkého nebezpečenstva. Lebo nebudeš mať iných bohov predo mnou, tak hovorí Pán. Čo to znamená? Lebo ja bojujem proti tvojim bohom, hovorí Hospodin. On bojoval proti bohom Egypta. On bojoval proti tým Bálom a Astartám. On bojoval aj proti tomu Dágonovi, filištenskému bohu. Viete, títo filištíni, viete, oni nemali s tými bohmi problémy. Oni mali svojho Dágonka, oni tam proste ho postavili, tú veľkú sochu Dágonovú, a oni ho ctili a dali mu nejakú miestnosť. A naraz
Prišiel aj Boh Izraelov. Zahjali truhlu, viete ako, keď Eli tam proste dostal tú správu, že jeho synovia zomreli, truhlu hospodinovú odniesli do zajatia, tak on, ten Eli, tam zomrel. A potom tá truhla zmluvy bola tam u Filištínov. No a kde ju dať? Tak ju dali do domu svojho boha Dágona. A teraz tu stál Dágon a oproti postavili truhlu zmluvy hospodinovej. A tak si povedali, máme tu svojho boha, no a tu sa zmestí aj ten izraelský boh. Ale viete, čo povedal Pán Boh? Nebude predo mnou, neobstojí žiaden iný boh. Oni prišli na druhý deň ráno a ich chudák Dágonko Božík im padol tam na tvár. A hovorím, no odpust Dágonko, zle sme ťa tu vypodopírali, lepšie kliny budeme musieť, lepšie to musíme zariadiť. No toto je ostuda, padol náš boh. Tak pod klinmi ho tam podopreli a odišli. Mysleli, no teraz už Dágonko, teraz už budeš stáť. A na druhý deň prídu ráno a čo? Už Dágonovi niečo je ulomené. Proste tu prišlo niečo, čo oni už nečakali. Už ho nevedeli postaviť. A tuto tento obraz chcem vniesť do tvojho života. Do môjho života. Brat môj, sestra moja. Nebudeš mať iných bohov. Vieš, lebo ak ty si povedala Pánu Ježišovi, ak si ty povedala Pánu Bohu, že Páne Bože, ty si mi predovšetkým a nadovšetko, a ty naraz povieš o niekom, že ja ťa zbožňujem, ty si môj Boh, alebo ty si môj, ja neviem, Božík, alebo čo, tak vieš, čo sa stane? Do rána Boh začne bojovať proti tomuto cudziemu Bohu. Nedív sa potom, že začínajú tí, koho ty zbožňuješ, začínajú mať problémy. Boh začne bojovať voči ním. A mnohokrát ja veľmi prosím Pána úpenlivo, aby on sa zmiloval nado mnou. A viete, tam je to veľké tajomstvo, čo hovorí Ján Krstiteľ. Ja musím ísť dole. Ja sa musím menšiť. A on musí rásť. Viete, niekedy prichádzajú také nedobré úcty a poctenia k služobníkovi. Že niekedy mám pocit, ako keby ľudia prichádzali ku mne, ako keby som ja bol ten, ktorý vyrieším ich problém. A viete, to je veľké nebezpečenstvo. A ja vám vopred poviem, ktokoľvek ste dnes prišli sem, ak odo mňa čakáte pomoc, tak buďte mne milostiví. Aby ste si nemysleli, aby ste si nezamenili svojho Božika alebo Boha. Rozumiete? Lebo Boh by mohol bojovať proti mne. To je veľmi, veľmi vážna vec, ktorú vám hovorím. Vašim Bohom je Pán Ježiš Kristus. On je vašim spasiteľom. Ja som tu len nejakým nástrojom, ktorý si Pán Boh postavil sem. Nie ja riešim váš problém, ale on je ten, ktorý rieši váš problém. To si každý jeden z vás musíte hlboko v srdci uvedomiť. Ja viem, že mnohí z vás ste volali od Košic až po Bratislavu a od Rožňavy a neviem, kde ste volali, že či tu budem, lebo že potrebujete pomoc. Áno, vďačne sa budem s vami modliť. Vďačne vás privediem do blízkosti Pána Ježiša. Ale vedzte, že odpoveď príde od Boha. Upraviť myšlienky srdca je vec človeka, ale odpoveď prichádza od Hospodina, od Boha. Chránte sa toho, aby ste niekoho nezbožňovali. Chránte sa, aby ste v niekom nevideli viac ako človeka. Lebo ho vystavujete veľkému nebezpečenstvu. A vidíte, že toto cudzobožstvo neobstálo. Dágon ulomil sa mu driek. A mnohokrát prichádzame s tým, joj, aké tragédie prišli do života môjho jediného synka, alebo jedinej mojej dcerky, alebo jediného môjho proste manžela, alebo ženy. Áno, keď si ho zbožňovala, alebo keď si ju zbožňoval, tak sa nedív. Boh nie je nespravodlivý.
Boh bojuje. On povedal, že on bude bojovať proti cudzým bohom. A on bojuje. Ak ty zbožňuješ niekoho v svojom blízkosti, môže to byť tvoje dieťa, tak budeš musieť vidieť, ako padne tvoje dieťa. To sú tvrdé a ťažké veci, čo vám hovorím, bratia a sestry, ale tieto veci platia. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. A toto si musel uvedomiť takisto tento Gedeon. Tak viete, čo urobil? Začal búrať tie oltáre. Začal ničiť tých cudzích bohov. Aj ty by si mal sa postaviť. Čokoľvek je prednejšie v tvojom živote ako Pán Ježiš Kristus. Či tvoja žena, či tvoj muž, či tvoje dieťa, či ja neviem čokoľvek. Možno, že tvoj dom, možno tvoje auto, možno ja neviem, čo to môže byť. Čo ti je pre tebe prednejšie ako Pán Ježiš Kristus? Čo dávaš na prvšie miesto v svojom živote? Môže to byť tvoje zamestnanie, tvoja kariéra, tvoj podnik? Padne, pretože ak viac miluješ svoj podnik, svoju kariéru ako Pána Ježiša Krista, to je cudzí Boh a Boh bude bojovať. Všimnite si, že niekedy z nepochopiteľných príčin začínajú ísť veci dole. Ale nič sa nedieje náhodou. Pánu Bohu sa nič nevyšmyklo z rúk. On skúma tvoje srdce. On vidí pohnutky tvojho srdca. A ja sa chránim. Pán Boh mi daroval veľmi vzácne deti. Daroval mi vzácnych vnukov. Viete, mnohokrát tak sa v nich viem kochať, taký sú zlatý, ten môj vnúčik. Jeden, išli do Ameriky s dcerou a dostali pozvanie a viete, tak sa ma pýtala dcera, že ocko, čo by sme ti mali doniesť odtiaľ? A hovorím, viete čo, ak mi chcete niečo milé doniesť, doneste mi olej na pomazávanie, aby som sa mohol modliť za ľudí. Vidíte? A hovorí, dobre, donesieme ti, ocko. A tak som robil takú skúšku na toho môjho vnúčika. 5-ročný, taký zlatý očka, také žiarivé. Vybral som dvojzlotku poľskú, som mal vo bačku. Hovorím, synku, keď pôjdeš do tej Ameriky, tak za tento peniažtek mi donesieš olej na pomazávanie chorých. Dobre? Dal som mu to doprostred dlane a on sa tak díva na ten peniaz a s takými smutnými očami pozrie na mňa a hovorí, starký, to bude málo. Proste zjesť ho, taký je zlatý. Ale si ho nemôžem z neho urobiť Boha. Rozumiete, o čom hovorím? Nemôžu byť naši potomci, nemôžu byť naše deti, hoci ako sú zlaté, hoci sú na zjedenie, aj tak nemôžeme z nich božikov urobiť. My musíme vedieť, že to sú, že našim Bohom a našim Pánom je Pán Ježiš Kristus, našim spasiteľom. A my celým srdcom máme svoje srdcia upraviť k nemu, aby sme jeho milovali. A tak Gedeon búra oltár Bálov, on likviduje háje a likviduje to cudzobožstvo, lebo vedel, že nemôže, nedá sa dvom pánom slúžiť, že nemôže tu mať pol srdca pre pána a tú druhú polovicu srdca nemôže mať pre Bála. On musel zlikvidovať. Aj ty potrebuješ zlikvidovať to, čo je prednejšie v tvojom živote, ako Pán Ježiš Kristus. Či je to tvoje zamestnanie, či je to tvoja kariéra, či je to tvoj podnik, jednoducho zmeň postoj svojho srdca. Nemusíš zmeniť firmu. Ty zmeň postoj svojho srdca. Urob tam hierarchiu hodnot. Zmeň hodnoty. To, čo je na prvé miesto, daj Pána Ježiša Krista. A potom tie ďalšie veci. Postav novú hierarchiu. Lebo čokoľvek pred Pána postavíš, Boh bude proti tomu bojovať. A pochopil Gedeon, že neobstojí cudzí Boh v jeho živote. A začal tieto veci likvidovať. A zobral vážne Božie slovo. A zlikvidoval. Riskoval to, že ho tí obyvatelia a jeho otec, že ho vydajú a že bude usmrtený. A potom hovorí, zhromaždi bojovníkov. A veľký počet ľudí prišiel. Môžeme si to pozrieť.
A tu hovorí, potom stal Jerubal, to jest Gedeon, časne ráno i všetok ľud, ktorý bol s ním, a rozložili sa táborom pri studni Chároha, a tábor Madianov mu bol od severa, od vršku more na doline. A Hospodin riekel kol Gedeonovi, prímnoho je ľudu, ktorý je s tebou, než aby som ho dal do ruky Madiana. Aby sa nechlúbil Izrael proti mne a nepovedal, moja ruka mi pomohla. Preto teraz vyhlás tak, aby ľud dobre počul a povieš, ten, kto sa bojí a trasie sa, nech sa vráti a utiahne sa z vrchu Gileadovo. A tak sa vrátilo z ľudu 22 tisíc mužov a 10 tisíc zostalo. Teda 32 tisíc ľudí prišlo do toho boja proti nepriateľovi a prvé si to, ktoré Pán Boh vlastne preosial tento ľud, aby Božia bola sláva, poslal preč z tohoto boja ľudí, ktorí sa báli. Brat môj, sestra moja, duch strachu je niečo, čo ovláda mnohých ľudí. Mnohí kresťania, mnohí Boží ľud nesmie ísť ďalej v tých duchovných veciach, lebo sa bojí. Vieš, ak ty sa budeš báť, nie si dokonalý v láske. Lebo dokonalá láska vyháňa strach. A ten, kto sa bojí, nie je v dokonalý v láske. Vidíte, hneď Pán Boh vyraďuje z duchovného boja tých ľudí, ktorí majú strach. Preto, že práve títo ľudia dokážu zmalátniť srdcia tých druhých. Dokážu spôsobiť to, že aj tí, ktorí by chceli ísť za Pánom, jednoducho, o, vieš čo, daj pozor, to tak nie. To len tak, kde, pokiaľ máš istú pôdu pod nohami, ty sa nepúšťaj do duchovných bojov, do duchovného zápasu nejakého viery. Tam, kde sa cítiš istý, kde to sú ľudia, ktorí majú strach. A Pán Boh týchto ľudí nevie používať. A tu sedí jeden brat, ktorý mi pred mnohými rokmi vydával svedectvo, ako jeho napádal nečistý duch skrze jedného človeka. A on len vystrel ruku a hovorí, stoj, mene Pána Ježiša, stoj. A na dotyk jeho prsta ten človek zastal a nevedel sa ani pohnúť. Tak je, spomínaš si. A takto je to, keby bol mal strach, tak ten človek, ktorý ho napádal, bol by ho aj napadol, pretože ten strach na seba ťaha ako magnet. Bratia a sestry, to je veľmi nebezpečné u Božích detí, ak Božie deti majú strach. Ty môžeš mať istotu, že si spasené Božie dieťa, ty môžeš mať istotu, že Pán Ježiš ti odpustil všetky tvoje hriechy, ale ak máš strach, tu je jeden veľmi vážny problém. Nie si dokonalý v láske. Chýba ti láska k Pánu Ježišovi. Lebo keby si miloval Pána z celého svojho srdca a celý svoj život plnej dôvery mu odovzdal, ty by si nemal strach. Ty by si nemala strach. Ale práve to je príčina tvojho strachu, že si nedokonalý v láske. Teda tí nemôžu ísť ďalej v tom duchovnom boji, tí nebudú mať účasť na víťazstve, ktorí majú strach. Brat môj, sestra moja, ty potrebuješ byť oslobodená vo svojom srdci od strachu. A to nie tak, že bratšanko, alebo ja neviem kto, vyženie len ducha strachu z tvojho života, ale práve naopak. Zamiluj si Pána Ježiša, navráť sa do prvej láske. Spomeň si, ako keď si bol prvej lásky k Pánu Ježišovi Kristovi, tak ty si nevedela, čo je strach, ty si mala odvahu, ty si jednoducho zvestovala, ty si hovorila, aj keby ťa náš krypec vyťahli, aj vtedy by si vydávala svedectvo. Nemala si strach. Ale ako náhle vypadne človek z tej prvej lásky, okamžite začína prežívať strach. Vráť sa do prvej lásky. Vráť sa do tej lásky ku Pánu Ježišovi Kristovi. Lebo jednoducho nebudeš môcť postúpiť ďalej v tom duchovnom boji. Vidíte, aké veľké množstvo, až 2/3 ľudí vlastne vypadávajú z toho duchovného boja práve pre strach. Pán Boh ich nemôže ďalej použiť.
A Pán Boh by ich chcel používať, ale nemôže ich. Teraz sú tu ďalší, je tu ďalšia vrstva ľudí. A hovorí, ešte aj toto je veľké množstvo. Skúsime ich pri vodách. Zaved týchto ľudí, týchto 10 tisíc, zaved ich tam k vodám a tam ti ukážem, ktorých si ja vyberem, hovorí Hospodin. A tak jedni, viete, ako to vojsko boli smední, zaviedli k vodám, ľahli si tam niektorí a chlípali, proste pili a jak pili, tak prebehol ten vodný pavúk a prekefoval mu tam zuby, alebo žubrienka mu skočila do úst. Proste, no viete si predstaviť, ako v prírode. Alebo žabka sa mu pozrela na zuby a hovorí, a jeden má zlatý. Proste, ale boli iní, ktorí takisto si kľakli k tej vode, zobrali do svojej dlane tú vodu, pozreli sa do tej vody, nebol tam žiaden pavúk, nebola tam žiadna žubrienka, nebolo tam ani žiadna žabka a jednoducho pili tú čistú vodu. A hovorí Hospodin, týchto som si vyvolil. Tí, ktorí nie všetko berú. A ja vás prosím, ak niečo nehovorím podľa písma, ak niečo nie je podľa Ducha Kristovho, neprijímajte to. Vy nie ste povinní všetko brať, čo tu brat Šanko hovorí. Vy potrebujete zobrať, ísť na kolená a zobrať to do svojich rúk a pozrieť, či tá voda je čistá, či tam niečo nepláva, či tam nie je nejaká človečina, či tam nie je nejaká žubrienka, alebo či tam nie je nejaký parazit. Lebo Boh si týchto vyvolil, ktorí rozsudzujú. A tak hovorí aj Pavel, že jeden prorokuje a ostatní čo majú robiť? Majú rozsudzovať. A to je to, tam Boh môže pracovať, kde Boh posiela svoje slovo cez svojho služobníka a my berieme, viete, nechlípeme, nepijeme všetko. A potom prichádzajú všelijaké učenia, že nemôžeme parizej jesť a ja neviem, škvarky, že proste kto je, tak nedostane sa do neba a podobne. Všelijaké učenia, vy sa tomu smejete, ale žiaľ, takéto všelijaké proste učenia prichádzajú. A ľudia, naraz počúvam, až mi niekedy z toho príde zle, že čo všetko ľudia vyznávajú. Ale berieme do svojej hrsti. A viete, nie je jedno. Pozrite sa, keď zoberete vodu do svojej hrsti, tak na tej vode na hladine, čo sa urobí? Obraz, zrkadlo. Zrkadlo. Predstavte si ten človek, ktorý si ľahne do tej vody a proste ide piť, pozerá do toho zrkadla. A viete, to zrkadlo mu ukazuje jeho kamaráta. A hovorí, a ako chlípe. A obyčajne, viete, ako sa to prenáša do tých našich radov? Dobre, hovorí bratčanko, ako je dobre, že ten sused je tu, aspoň to počuje. Ten človek nie seba vidí v tom slove, ale vidí suseda. A to je nebezpečenstvo. Rozumiete, to sa Bohu nelúbi. Áno, to slovo, to Božie slovo nám vytvára ten obraz, vytvára nám to zrkadlo. A Jakub apoštol hovorí, že áno, my vidíme svoju tvár ako v zrkadle. Ale Boh nám nie preto ukazuje zrkadlo, aby nám klebetil o susedovi. No vidíš, on je taký. Ale vieš, prečo nám dáva Boh to zrkadlo, jeho slova? Aby si videl svoju tvár. Ten, ktorý načrel do svojej ruky tú vodu, tak nevidel suseda, lebo nevedel nakloniť to zrkadlo. To sa nedá, to by mu vodička vytiekla. Tá voda vždycky bude len vodorovne. Rozumiete? To znamená, že on vidí svoju tvár. Ty, ak si Boží bojovník, ak ty si od Boha, ak tvoje srdce je Bohom priame a úprimné tu na tomto mieste, tak v tomto kázaní vidíš svoje vlastné srdce. Ty nevidíš toho druhého. Mne sa stalo po jednom kázaní, prišla jedna vzácna sestra za mnou a hovorí, bratčanko, fantastické bolo to kázanie. Vieš čo, to, ako keby si tú sestru bol poznal. Ty si všetko o nej povedal.
A ja pozerám a hovorím, sestrička, pre teba tam nebolo nič. A ona hovorí, ale vieš, že tam bolo, ale vieš čo? Ty si takto vykreslil. Všetci sme vedeli, že o nej kážeš. Katastrofa. No takýchto Boh nemôže ďalej viesť do boja. Môže? A to sú klebetníci. A potom ľudia si myslia, že Duch Svätý klebetí. A niektorí ľudia hovorí, Duch Svätý mi ukázal o ňom. Duch Svätý neklebetí. Duch Svätý nebude ukazovať o ňom. Ak ti ukázal o niekom niečo, tak ťa robí zodpovedným. Chod za ním a postav sa voči nemu a do očí mu povedz, sestra moja alebo brat môj, Boh mi niečo ukazuje, povedz mi, je to tak alebo nie je to tak. Či ty máš robiť pokánie, alebo ja mám robiť pokánie, že som niečo tu prešvihol. Rozumiete? Ale Duch Svätý neklebetí. Duch Svätý neklebetí. Teda, keď nám Boh stavia tú vodu a hovorí, choď, zaved to vojsko, zaved tých ľudí k vodám a tam ja si vyberem, ukážem ti, ktorých som ja vyvolil. A nevyvolil si tých, ktorým tam prebehoval ten chrobák popod zuby, ale vybral si tých, ktorí si tam načrievali tú vodu a ktorí uvideli svoju vlastnú tvár. Skúste to. Položte si tak zrkadlo do svojej dlani a priblížte si. Bude to veľmi srandovný obraz. Viete, čo budete mať najbližšie k tomu zrkadlu? Čo? Nos. My s tým nosom všetci máme problémy, nielen brat Barkoci. Viete, aké? Raz nám ten nos visí, raz nám je ten nos hore, proste prší nám do neho. Furt máme s tým nosom problémy. Nemáte s tým problém? Vidíte, a to Božie slovo, keď nám hovorí, tak nám ukáže na stav nášho nosa. Jednoducho hneď vidíme najbližšie zubu všetkému, či ja si naťahujem nos, alebo či viem odpúšťať, či viem, akom stave mám ten svoj nos. Alebo si ho všade pchám. Pán Boh nám chce ukázať ten pravý obraz o nás. On nás chce vychovávať. A viete k čomu? Aby sme sa podobali na Neho. Aby ten stratený obraz Boží, aby sme mohli získať späť. Preto nám stavia zrkadlo. O, Alexander, uprav sa. Uprav svoju tvár, očisti sa. Zbav sa vrások. Zbav sa poškvrny. Zbav sa tých vecí, ktoré zabraňujú tomu, aby si sa podobal svojmu Pánovi. Vidíte, preto my máme to zrkadlo Božieho slova. A nie je jedno, či ja používam Božie slovo proti tomu, aby som napádal svojich bratov a sestry. A viete, lebo ja môžem všetkých vidieť, ale keď ja všetkých vidím, nevidím seba. Rozumiete, ten človek, ktorý všetkých tam vidí, tak nevidí seba, lebo sa nedívá tam dole. A toto je problém ľudí. Toto je problém ľudí, ktorí nerozlišujú, ale tí, ktorí osobne prichádzajú pred Božiu tvár, tí, ktorí dvíhajú tú vodu života a ktorí dávajú do svojich dlaní, oni vidia svoju tvár a vidia, že Boh osobne k ním hovorí a že Boh osobne formuje ich obraz na Boží obraz. A to je vlastne to, čo mu Boh ukázal a hovorí, týchto som si vyvolil. A žiaľ, ďalších skoro 10 000 ľudí odišlo zo scény. Len 300 ostalo. Je tu aspoň 300 ľudí. Je tu aspoň 300 tých, ktorí úprimne sú pripravení pozrieť do zrkadla Božieho slova. Koľko vás je tu, bratia, sestry? Koľko je tých, ktorých srdce je pripravené úprimne povedať, Bože, ja sa nechcem dívať na moju sestru. Nechcem sa dívať na mojho brata. Ja nechcem súdiť svoje okolie. O Bože, súď mňa. Povedz mi pravdu o mne. Ukáž mi, čo som, kto som. O Pane, odpusti ma. O mi, očisti ma. A nech toto slovo ma napája. A nech toto slovo zadosťuje moje vnútro. 300 mužov. No, neviem, aký mal pocit Gedeon. Takmer nespočetné veľké množstvo tam tých nepriateľov. Celá dolina bola ako posiata, ako kobylkami. A oni 300. Oni mali problém rozostaviť po jednom kolom dokola
podľa mňa okolo celého toho tábora, tých trubačov. No a ako ich vystrojili? No týchto 300 mužov musíme vystrojiť samopalmi, gulometmi, kaťušami, alebo s čím? Proste, ako ich poslal Hospodin do tohoto boja? No ako klaunov, ako šašov. Dal im džbán, dal im jednu fakľu a dal im trúbu. S tým sa dá bojovať, bratia a sestry. Vidíte, bláznovstvo Božie je mocnejšie ako ľudia, je silnejšie ako všetky vojská tohto sveta. Ak ty uveríš slovu Pánovmu, ak mu budeš poslušný aj s tým džbánom, aj s tým svetlom, čo máš, aj s tou trúbelkou, ktorú máš, porazíš všetko to nepriateľské množstvo. Haleluja. Nie je to bláznovstvo. Veríš tomu, že Boh môže takéto veci urobiť? Nájde Boh tu na Slovensku 300 mužov, 300 žien, ktorí sa stanú bláznami pre Krista. Nájde tu na Slovensku taký zástup, malý zástup ľudí, ktorí sú ochotní vidieť svoju tvár v Božom slove a nekritizovať tých druhých, ale plakať za seba a za svoj prevrátený alebo za svoj krivý charakter pred Bohom a volať: Bože, zmiluj sa nado mnou, lebo čo ja môžem súdiť mojho brata, keď ja som prevrátený a moje srdce je prevrátený. Nájde Boh takýchto 300 mužov tu na Slovensku. Viete, čo sa stane? Veľké Božie víťazstvá budete vidieť tu na Slovensku. A nie len tu, ale na celej Európe a na celom svete. Verím tomu. Viem, čo hovorím, a verím tomu, že toto sa môže naplniť. A ja by som bol veľmi vďačný Pánu Bohu, keby z tejto konferencie a z týchto dní zišli tí mužovia a ženy, ktorí by povedali: Pane, som biedný a slabý, ale Ty si mocný. Ja som ochotný stať sa bláznom pre Tvoje meno. Ja som ochotný zobrať to svetlo, čo si povedal, že Ty si tým svetlom, Pane Ježišu. A ja to svetlo chcem zobrať, aby si mi Ty svietil na cestu. Aby Tvoje slovo mi svietilo. Lebo Tvoje slovo je sviecom mojim nohám a svetlom mojmu chodníku. Tak hovorí žalmista v 119. žalme. Ak to zobere toto svetlo Pána Ježiša a do tvojich vecí života bude svietiť Jeho slovo, nie ľudská múdrosť, nie ľudská rada, ale Jeho slovo. Ak zobereš Jeho slovo vážne, Boh zobere vážne teba. A potom je ďalej treba, aby sme zobrali tú trúbu. A aby sme si uvedomovali, že toto svetlo máme v hlinených nádobách. Viete, my sme také hlinené nádoby. Prorok Jeremiáš v 18. kapitole od 1. až po 10. verš hovorí, že zišiel som do domu hrnčiarovho a Boh robil, a tento hrnčiar robil nádobu na kruhoch. Ale pokazila sa táto nádoba v jeho ruke. A potom urobil inú nádobu z tej hliny. A potom hovorí Hospodin, ako je ruka, ako je hlina v ruke hrnčiarovej, tak ste vy v mojich rukách, hovorí Hospodin. Aj ty, brat môj, sestra moja, si hlinená nádoba. Nech akékoľvek svetlo, nech akokoľvek Pán zažal to svetlo v tvojom živote, musíš si uvedomiť, že si rozbiteľná hlinená nádoba. A ja som taká hlinená nádoba. Veľmi som krehký človek. Iste viete o tom, ako pred rokom lekári zistili, že mám v hlave nádor. A tak mi radili, že treba ten nádor dať preč. A viete, bolo to také zvláštne. Ja som sa rozhodol, že poddám sa tomuto, tejto operácii hlavy. A v posledný deň pred operáciou prišli moji priatelia, ale prišli aj tí, ktorí nemali priateľský vzťah dotedy so mnou. A povedali, že chcú si pred mojim odchodom na operáciu vyrovnať so mnou svoj vzťah.
A tak som si povedal v srdci, Pane môj, ak na to bolo dobré, aby som bol nemocný, že tí, ktorí nevedeli si ten svoj vzťah so mnou vyriešiť, teraz prišli, tak prijímam túto situáciu. Zmierili sme sa a bolo mi tak dané najavo, že v podstate sa lúčia so mnou a možno, že už sa nestretnú so mnou ako s rozmýšľajúcim človekom alebo s dobre rozmýšľajúcim človekom. Ale ja som to prijal. Ja som povedal, Pane, Ty všetko vieš, do Tvojich svätých rúk sa kladiem. A keď mi strihal ten ošetrovateľ moju hlavu, viete, ja som prežíval taký pokoj a takú radosť, že vedel som, že všeliak prídem domov. Ak nie do Komárna, tak tam do neba. Haleluja. To bola moja hlboká istota v srdci. A tak spokojne večer, keď mi ten asistent išiel strihať hlavu, posadil ma na stoličku, založil mi ten obrus okolo krku a hovorí, Pán Barkovc, musím vás dohola ostrihať, budete vypadať jak mafián. A hovorí, ale musím vás ostrihať, lebo vám zajtra budú rezať hlavu. A hovorím, dobre, nech sa páči. Posadil som sa, usmial som sa na ňo. On v takom šoku, on nechápal, že ja sa usmievam a ja jednoducho sa nebojím, nemám strach. Díva sa na mňa tento mladý muž a hovorí, Pán Barkovci, kto ste vy? A ja mu odpoviem, ja som Boží služobník. A on začal hovoriť, otváral svoje srdce, začal plakať a hovoriť, a ja som kedysi bol blízko k Pánovi. Ale potom prišlo do mojho života, prišlo jedno dievča zo sveta a ona ma vzdialila od Boha. A teraz aj ona ma nechala, aj od Boha som vzdialený, aj ju som stratil, nemám nikoho. A plakal, kým strihal moju hlavu, plakal a činil pokánie. Keď posledné úkony urobil na mojej hlave, povedal, vstanem a vrátim sa k Pánovi. Ja už nechcem bez Boha ani jeden deň. Odovzdal, kým dostrihal moju hlavu, odovzdal svoj život Pánu Ježišovi Kristovi. Bratia a sestry, ja som mal takú radosť. Hovorím, Bože, veď som mu nič nerozprával. A Ty si tak prítomný, on strihá túto moju hlavu. A jednoducho on pláče, kropí moju hlavu, kropí slzami. Skutočne, o 3 dní potom po operácii, keď som už mohol s ním komunikovať, prišiel za mnou a s radosťou mi zvestoval, že celé svoje srdce na novo odovzdal Pánu Ježišovi a že je Božím dieťaťom a našiel pokoj pre svoju dušu. Viete, takto som išiel na operáciu mojej hlavy. Na druhý deň ma brali a rozrezali tú moju hlavu, vybrali ten nádor, odstránili kus toho tej kosti na hlavi, zlikvidovali to a potom som sa prebral z narkózy. A ráno, keď jak som sa prebral z tej narkózy, pozerám sa okolo seba a počujem, prístroje pípajú, počítače, tam všetko napojené, viete, to signalizovalo, pí, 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 okolo mňa tam stenali ľudia, plakali od bolesti, bolo to na áre. A pozerám, po celom tele som mal, viete, napojené také káble, vypadal som ako počítač, toto je veľmi slabé k tomu. Ale viete, ja nie som počítač, ja som potreboval ísť na toaletu. Tak som si odopol všetky tie veci. Vstal som a išiel som na toaletu. A hneď po narkóze na druhý deň ráno. Naraz sestrička kričí, Pán Barkovci, kde ste sa podeli, kde ste sa stratil? A jej kričím z toalety, tu som.
A čo tam robíte? A hovorím jej, a vidíte, čo tu robím? A ona, nesmiete. A hovorím, a čo som to mal pustiť do postele? A hovorí, nie, ale to vy padnete, vy zatočí sa vám hlava. Proste vy ste teraz boli rezaní, vám je špatne. Čo s vami bude? A hovorím, ale sestrička, nepanikujte. Hovorím, ja sa celkom dobre cítim. No vy sa dobre cítili, teraz vám rezali hlavu a vy sa dobre cítite. No tak ma doviedla veľmi opatrne do postele. Tak som si znovu ľahol späť, prišiel izbový doktor hneď. Ako sa cítite, pán Barkovci? Veľmi dobre, pán doktor. No ako sa môžete veľmi dobre cítiť? A na druhú noc, teda ďalšiu noc, stala sa takáto vec. Prišiel ku mne pán Ježiš vo sne. Či to bolo videnie, či to bol sen, či to bolo vytrženie, neviem vám povedať. Ale prišiel ku mne pán Ježiš a hovorí, poď a ukážem ti niečo. A ja som išiel. Ale tak ľutujem, že som sa nepozrel na neho. Viete, mňa to nenapadlo. Ja som to tak samozrejme bral, že pán prišiel, volá ma a chce mi niečo ukázať, že hovorím, dobre, pane, ideme. A on ma vzal a išli sme a doviedol ma do takej veľkej doliny. Stali sme nad tou dolinou. A tam bolo tisíce ľudí. Všetci boli veľmi milí, usmiatí, radosní. Všetci ma tým pohľadom, nikto nehovoril, ale všetci ma tým pohľadom vítali. Bolo vidieť, že tými očami mi hovoria, tešíme sa, že si prišiel, sme ťa tu čakali. A tak sa dívali, usmievali sa, radovali sa, že som tam prišiel. No a ja som myslel, že ja som prišiel niekde, kde mám kázať evanjelium. Ja som si vôbec neuvedomil, čo sa to deje. Skutočne. A keď ma tam pán postavil, tak ja som zodvihol svoje ruky a začal som sa modliť. Drahý nebeský Oče, ďakujem ti za baránka Ježiša Krista. A jak som toto povedal, vtedy sa premenil môj jazyk a začal som hovoriť všetko ostatné nebeskou rečou. Preto viem, že nebeskou rečou, lebo potom som počul aj tých ostatných ľudí hovoriť touto rečou tam. A spontánne z celého mojho vnútra išla tá chvála a tá vďaka, tá oslava baránka pána Ježiša Krista. A ešte stále som bol v tom, že ja tým ľuďom mám tam niečo kázať. Lebo viete, zvyklý som aj teraz, koľko je ľudí tu, proste, alebo aj ráno. Proste množstvo ľudí ma nejak nezmieta. A tam, keď som videl tie tisíce, tak hovorím, pán ma sem postavil a mám týmto ľuďom niečo hovoriť. Ale naraz počúvam, ako celá tá dolina sa spolu so mnou modlí a že vlastne nikto nič odo mňa nečaká, že sa zapojili spolu so mnou do modlitby. A celá tá dolina začala húčať a taký hukot nastal tej doline, ako hukot mnohých vôd. Bolo to niečo nádherné. Neviem vám to vyrozprávať. Už potom som vôbec nechcel prestať sa modliť. Chválil som pána, viete, a ako prúdy rieky vody života to vychádzalo von a chválil som nebeského baránka, pána Ježiša Krista a radoval som sa. A všetko to množstvo spolu so mnou oslavovalo pána. A potom naraz som si všimol, že ten hukot, ktorý nastal tej doline, začína sa meniť na melódiu. Úplne spontánne. Nie tak, že teraz sme sa modlili a teraz začneme spievať. Nie. To jednoducho tá modlitba začala sa meniť na melódiu a ten, ktorý stál pri mne, mi povedal, teraz sa spieva pieseň Baránkova. A to bolo niečo nádherné. To bolo niečo, čo si neviem, viete, ani spomienke si už neviem vybaviť tú nádheru. To sa nedá ku žiadnemu ľudskému citu alebo nejakému prežitiu, nedá sa to porovnať. To bola taký majestát, tak niečo nádherné, tak niečo slobodné, tak niečo, viete, kde úplne prestane čas byť časom, kde prestane byť to dôležité, že ja som tam a dôležitý je ten, ktorý je chválený.
A tam sme spievali tú nádhernú pieseň Baránkovú, ale v tej nebeskej reči. A naraz, ako keby som bol padol do postele, úplne ma to strhlo v tej posteli, zobudím sa, počujem, že pípajú prístroje a naraz som zistil, že ja nie som u Pána Ježiša, ale som tu v nemocnici. A začal som plakať. Hovorím, Pane Ježišu, zober ma späť. Ja tam chcem ísť naspäť. Tam bolo tak dobre. Tak bolo dobre v tej Tvojej sláve. Taká krása, taká nádhera. Nič krajšie som v živote nezažil. Pane! A začal som plakať. Ale tak vrúcne som plakal pred Bohom. A Pán Ježiš, viem, že stál pri mne. A boli mi povedané dve slova. Len dve slova. Očistil som ťa a uzdravil som ťa. Ale hovorím, Pane, ja nie toto chcem. Ja ich chcem ísť tam. A už viac nebolo odpovedí. Už ani slovo a žiadna odpoveď. Jednoducho Pán nereagoval, neodpovedal. Ráno, keď som sa zobudil, prišiel môj izbový lekár. Keď uvidel moju tvár, zrejme asi moja tvár musela žiariť z tej Božej prítomnosti, ako tvár Mojžišova. On sa zľakol. Pán Barkovci, ako sa máte? Hovorím, veľmi dobre, pán doktor. A on hovorí, koľko je 2x2? Skúšal, či mi, viete, tie mikročlánky niekde tam nepreskočili. Ja ho pochopím, lebo iste mal skúsenosť, že niektorí ľudia, ktorí majú psychické problémy, nejak ináč ten výzor je. Viete, ale ja som bol tak šťastný. A hovorí, ako sa máte? Veľmi dobre sa mám, pán doktor. A len pokrútil hlavou a videl, že keď mi ide násobilka, tak odišiel preč. Potom sa znovu vrátil o nejaký čas. Ako sa máte, pán Barkosi? Veľmi dobre sa mám, pán doktor. A ako sa môžete mať veľmi dobre? Však ste po operácii, nemáte nejaké bolesti, nejaké komplikácie, však proste s tým sa počíta, nebojte sa, povedzte to. Hovorím, nemám, ja žiadne komplikácie, ja mám takú radosť. Vy máte radosť. A tak chodili, dosť často chodili sa ma pýtať. A skúmali, že či skutočne tá radosť je skutočnou radosťou. A keď prišiel piatý deň, ten doktor bol z toho už úplne vykolajený. A hovorí, pán Barkovci, rozumiem tomu, že sa cítite dobre, ale prosím vás, podajte mi ruky a vyskúšame to. Stlačte moje prsty tak, ako to len vládzete. Lenže on nevedel, že ja som bol autoklampiar. A ja som svojimi rukami roztrihal nie jedno auto na poli, vlastnými rukami, obyčajnými nožnicami. A ja mám tak vycvičené prsty, že keď manželka nevie kompotovú fľašu otvoriť, tak to dá mne a buď hrdlo povolí, alebo víčko. Niečo musí povoliť. Tak hovorím, ale pán doktor, ale vás to bude boleť. Skutočne, tak toto bolo. Ja nemôžem za to. A on hovorí, vy sa o to nestarajte, či sa mňa to bude boleť. Vy len stlačte, ako len vládzete. Hovorím, dobre, tak ty si chcel, myslel som. A tak som chytil som tie jeho prsty a začal, chcel som byť za to taký, viete, taktný, aby som mu nepokazil vercajk. Tak som začal stupňovať tlaky a naraz hovorí, dosť. A hovorí, pán Barkovci, vy zajtra môžete ísť domov. A hovorí, vy ste skutočne zdraví. Vy ste skutočne zdraví. A tak som volal domov manželke a hovorím, mamička, poď pre mňa, lebo lekári ma posielajú domov. A čo sa im stalo? A ja hovorím, im nič, ale mne sa stalo. Ja ti to porozprávam. Pán Ježiš ma uzdravil. On mi povedal, že ma uzdravil, že ma očistil a uzdravil.
A hovorí, tatínko, ja nič nemám ani navarené, ani nakúpené, ani nie som pripravená, veď mi povedali, že minimálne 2 týždne budeš na reske a potom ešte ďalšie 2 týždne budeš tam pod dohľadom a teraz ťa posielajú domov. A hovorím, a čo ty ma nechceš domov, alebo čo? A hovorí, ale chcem ťa, ale... A hovorí, no tak budem musieť ísť do Kauflandu a... A hovorím, dobre, však pôjdeš do Kauflandu, tak... Tak, viete, na hlave veľký turban, ako Indovia majú a prepustili ma z nemocnice. Viete si predstaviť, že vlastne to bolo štvrtý deň, keď som mu stlačil tie prsty a piatý deň, prepáčte, opravujem, piatý deň ma vlastne poslali domov. Piatý deň s dierou na hlave oni konštatovali, že som zdravý, že nemám žiadne komplikácie. Nie je to zázrak Boží. Taký zásah, ako takto 3/4 dlane, taká veľká kosť. Odtiaľ to mi vyrezali a hodili to niekam. Rozumiete? A ja túto proste, kožu mi tam naspäť zašili, viete, ako keď v rece sa zašíva pekne. Proste a dali mi turban na hlavu a ja som išiel. A manželka mi hovorí pred Kauflandom, tatínko, počkáš ma tu v aute? Hovorím, ja idem s tebou nakupovať. Tak som išiel a v Kauflande som s tým turbanom sa prechádzal. A to si viete predstaviť, že ten najzaujímavejší artikel v Kauflande som bol ja vlastne tam. Ľudia sa obzerali a mali problémy kupovať. Božia vernosť, bratia a sestry. Pozrite sa, tu som. Tu som, stojím pred vami. To, čo Pán Ježiš povedal tam pri mne, očistil som ťa a uzdravil som ťa. To je dokonalé. 7. deň po operácii som stál na kazateľni a kázal som už Božie slovo. A odtedy stále kážem. Chodím po mnohých krajinách Európy a môžem zvestovať evanjelium. Môžem zvestovať tú lásku Pána Ježiša. A Pán je ten, ktorý stojí pri mne, ktorý mi pomáha, ktorý ma uzdravuje, ktorý ma posilňuje. Aké je to nádherné milovať Pána. Nebojím sa. Nemám strach. Viete prečo? Iste tušíte. Veľmi ho milujem. Veľmi ho milujem. Lebo on prv mňa miloval. Dokonalá láska vyháňa strach. Preto som vám to povedal. Lebo tí ľudia, ktorí sa boja, neboj sa. Pán Ježiš hovorí, to nie je prianie Pána Ježiša, to je rozkaz Pána Ježiša. Vieš, čo ti prikazuje? Neboj sa, len ver. Viete, prečo sa Boží človek nemá báť? Lebo strach je nástroj satanov. Strach je niečo v živote veriaceho človeka, aj keby mal tie najbezúhonnejšie cesty, ten veriaci človek, ale ak má strach, tak tento strach, to je niečo, čo nie je Božie, ale tento strach je satanové. A príde diabol a začne si robiť nároky. Ja som si dával otázky na život Jobov. Vy viete, čo hovorí písmo o Jobovi? Hovorí, že to bol bezúhonný človek. Pán Boh sa sám pochválil pred satanom. Videl si mojho služobníka, Joba. A predsa diabol si ho vyžiadal. A ja som sa pýtal pána Ježiša a hovorím, Pane Ježišu, aj mňa, keby prišiel diabol, aj mňa by si takto vydal satanovi. A viete, čo mi povedal Pán? Aj áno, aj nie. A ja som povedal, Pane, ja tomu vôbec už nerozumiem. A hovorí, čítaj Jobovú knihu a skúmaj a ja ti ukážem to tajomstvo. A tam som čítal postupne a naraz čítam všetkého, čoho som mal strach, všetko, čoho som sa obával, to všetko prišlo na mňa. Wow! Vidíte? On bol bezúhonný vo svojich skutkoch, ale mal strach. A ten strach, ten tak pôsobil, že všetko, čo sa obával, to bolo ako magnet, to ťahalo na seba. A preto, brat môj, sestra moja, neboj sa len ver.
Sú ľudia, ktorí sa boja rakoviny a nakoniec rakovina príde. Sú ľudia, ktorí sa boja, že stratia manžela alebo manželku. Nakoniec ju stratia alebo stratia, pretože sa boja. Neboj sa, len ver. Lebo strach je ako magnet, ktorý priťahuje tie veci, od čoho sa ty bojíš. Preto hovorí Pán Ježiš, neboj sa, len ver. A preto vlastne nemohol ísť tento Boží služobník do boja s tými ľuďmi, ktorí sa báli. Pretože Pán Boh vedel, že títo ľudia majú nejaký diel v sebe, na ktorý si nárokuje diabol ich živote. A títo ľudia nebudú môcť dobojovať boj. Nebudú môcť dobojovať boj. A potom tí ďalší, ktorí kritizujú tých druhých, ktorí ukazujú prstom na tých druhých, tí, ktorí nie svoju tvár pozerajú v tej vode, ale ktorí pozerajú toho druhého. A tí, ktorí chlípu všetko do radu, ktorí nepreberajú, proste všetko je dobré, len ale nerozsudzujú ani týchto Pán Boh. Nemôže si vyvoliť do boja duchovného. A preto hovorí, títo musia ísť preč. A teraz títo 300 mužovia a z týchto spravím bláznov. Ak budú bláznami pre Krista, tak prinesiem víťazstvo. Viete, a oni obstáli tento celý tábor nepriateľa. A prvnež toto urobili, tak Pán Boh poslal tohoto Gedeona a hovorí, choď dole k táboru a počúvaj, čo sa oni tam rozprávajú. A hovorí, videl som kotúľať sa peceň chleba. A tento peceň chleba sa kotúľal a uderil na tábor, uderil na stan Madianitov a rozbil ho. A hovorí, to nie je nič iné ako meč Gedeonov, povedali. Hospodin nás vydal do jeho ruky. Viete, ten nepriateľ bojí sa toho pecňa chleba. Je dôležité, aby si mal chlieb. Deti, máte niečo na zjedenie? Hovorí Pán Ježiš. Máš chlieb života? Máš niečo, čo môžeš dať tým druhým, môžeš lámať a dávať tým druhým? Vieš, ako sa vôbec tento chlieb rodí? Najprv musí byť to zrno zomleté na jemnú múku. Však? A viete, kde je ten mlyn? Tu. Dňom i nocou premýšľa o jeho slovo. O jeho slove. To semeno života, to semeno Božieho slova, keď ty omielaš vo svojej mysli dňom i nocou, čím viac premýšľaš o Božom slove, tým je jemnejšia tá múka. A ty môžeš pripraviť ten chlieb. Nie tak sa pripravuje chlieb. Joj, v nedeľu mám kázanie. Kdeže to je? Naťukám na internet. A tu, no toto by mohlo byť, to bračanko tam niekde kázal. No ja to tam stiahnem. Jedna sestra hovorí, ja vždy zbadám, keď náš pán farár káže z internetu. Aj vy zbadáte, keď váš... Áno, pozrite sa. Zás sme uvideli niekoho. Pozrite sa. Proste... To nie je zomletá múka. To nie je to, o čom ty premýšľaš dňom i nocou. To je niečo, čo si stiahneš a chytíš, no, bratia, sestry, jedzte, tu máte tie. Rozumiete? Ale to sa tak nedá. Viete, ako Pán učinil? Zobral chlieb, rozlomil, lámal a dával. Niečo nechal u seba, niečo dal ďalej. Ja nemôžem všetko vám dať, bratia a sestry. Ja musím mysleť na to, že aj ja potrebujem ten chlieb. A ja musím lámať. Ja vám z toho dávam, čo som dostal od Pána. To, čo som vo svojom srdci pripravil. To, čo Duch Svätý v mojej mysli, mojich citoch, v mojich túžbách, jednoducho dňom i nocou, čo sa omielalo, tak ja som dňom i nocou ako žena, ktorá nosí svoje dieťa pod svojim srdcom, tak som nosil až do dnešného dňa. Čo vám tu budem hovoriť? Rozumiete? A takto sa vlastne pripravuje ten chlieb. A keď príde ten čas, tak môžem dať nie to svoje, ale to Božie, čo mi Boh dal. A oni sa báli. Nepriateľ sa bojí toho chleba.
On sa bojí to, že ty budeš mať osobné svedectvo. Vieš, ktorý je ten osobný chlieb, ktorý ty upečieš, ktorý ty pripravíš. To je tá tvoja osobná skúsenosť s Bohom, ktorú ty povieš ako osobné svedectvo. To sa bojí nepriateľ. Máš svedectvo? Máš niečo dať svojmu okoliu? Vieš povedať svojim deťom, alebo svojmu mužovi, alebo svojej žene, alebo svojim susedom, vieš im povedať, čo si zažil s Bohom? No to sa bojí nepriateľ. Nie je to nič iné, ten chlieb. To je ten meč Gedeonov. To je to slovo. To je ten meč. Meč Ducha Svätého. Aleluja. Ten meč Gedeonov, to je ten meč Ducha Svätého, meč Pána Ježiša. To je jeho večne živé a mocné slovo. Aleluja. A keď zoberieme ten meč do svojich rúk, bratia, sestry, ako ten meč stojí v našich rukách? Jedno ostrie ukazuje smerom tam a druhé ostrie ukazuje smerom na mňa. Teda ja nemôžem tak hovoriť, bratia a sestry, tak robte a to robte. Ale hovoríme, bratia a sestry, tak to robme, tak to žijme, tak to myslíme. Lebo to slovo, ktoré platí vám, platí aj mne. Ten meč Gedeonov ukazuje na vás, ale ukazuje aj na mňa. Ten meč Gedeonov formuje tvoje svedomie, ale formuje aj moje svedomie. To je ten meč Gedeonov, ktorý víťazí a ktorý zvíťazil nad nepriateľom. Ak ty budeš hovoriť Božie slovo, ak nebudeš hovoriť literu, ale ak budeš piecť ten chlieb, ten sa bude gúľať do tábora nepriateľov, rozbije ich stány, znepokojí nepriateľa a bude víťazné a výrazné bude víťazstvo Pána Ježiša Krista. Zober Božie slovo do svojich úst, do svojho srdca. Neboj sa, on bude s tebou. A ty pôjdeš a budeš mať hlinenú nádobu u seba a budeš mať to svetlo života a budeš mať tú trúbu a to je to svedectvo. Viete, najprv čo urobili? Najprv to bolo to znamenie, že chytili a rozbili džbány. Bum! A potom začali trúbiť. Viete, rozbitia džbánov sa najviac obáva ten nepriateľ. Rozbitá nádoba. Ak my dovolíme, aby Boh zlomil naše srdcia, ak dovolíme Bohu, aby spravil z nás jednu veľkú nulu, aby sa ukázala tá naša prázdnota, aby sa ukázalo, že my nič nie sme. My sme iba tými krčahmi, tými hlinenými nádobami. A že to, čo je v nás, to svetlo života, to je Pán Ježiš Kristus. O, bratia a sestry, nech nikto nedúfa vo svoje telo. Nech nikto nedúfa svoju krásu. Nech nikto nedúfa vo svoju múdrosť. Ale všetci vedzme, že naše telo to je ako hlinená nádoba, ktorá musí byť raz rozbitá. Ani ja neplačem, Pane Bože, prečo som musel prejsť cez operácie. Neplačem, prečo som mal byť rezaný tu, prečo som mal byť rezaný tu. Ja som už rezaný už všade, kde si len viete predstaviť jednoducho. Ale tu som, pozrite sa. Rozbitá nádoba. Boh ma rozbil. Ale to svetlo, to je jeho. Haleluja. To je jeho. A nepriateľ sa bojí tých rozbitých nádob. Lebo viete, vtedy sa zobudí. Tu sa niečo deje. Tu zadunelo. Tento Alexander, to je dutý. To rozbilo sa tá nádoba. Viete, tá nadutosť človeka, to duní. Však vidíte, že niekedy tá prázdnota tých ľudí až duní. Ale keď my dovolíme rozbiť tú svoju jednoduchosť, necháme sa pokoriť a nič si o sebe nemyslíme a necháme rozbiť tú svoju nádobu, toho sa zlakne nepriateľ, hovorí, tu je problém. Tu je problém. Stajme a utekajme. A tu prišlo víťazstvo. Aj v tvojom živote Pán Ježiš pripravil víťazstvo. Sestra moja, brat môj, dúfaj. Dúfaj. Pán Ježiš pripravil víťazstvo pre tvoj život. Pripravil víťazstvo v tých ťažkostiach, tých situáciách života, ktorom je zovreté tvoje srdce.
Tam, kde ťa nepriateľ okrádal, tam, kde odnášal a vždycky nepokoj ostal a vždycky prázdnota a to požehnanie z tvojho manželstva, z tvojho vzťahu, možno z tvojej rodiny vždycky odniesol ten nepriateľ a ostal len nepokoj a hašterenie a napätie. Pán Ježiš Kristus chce, aby si išiel poslušne za ním. Odstráň cudzých bohov. Prestaň sa báť. Pozri sa do zrkadla Božieho slova, nech ti povie pravdu o tebe. A vydaj sa ako blázon Kristovi. Buď Kristov blázon. Buď ten jeho somárik, na ktorom išiel do Jeruzalema. Haleluja. Vieš, odteraz, ak ti niekto bude nadávať do somárov, tak začne sa radovať. A povedz, sláva Bohu, haleluja. Ja viem, o akom somárovi ty hovoríš. Haleluja, haleluja. Vidíte? Jeho je česť. Jeho je sláva. Na veky vekov. Haleluja. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Svätý nebeský Otče, v tom drahom mene Pána Ježiša Krista ti ďakujeme za tento večer. Ďakujeme ti za prítomnosť tvoju, Pane Ježišu, že tu si a prechádzaš sa popri našich srdciach, dotýkaš sa, klopeš, voláš, hľadáš. O Pane, chceš, aby sme pochopili, že ten duchovný boj, ten duchovný zápas je tak vážny a tak dôležitý pre nás život, aby sme neboli okradnutí, aby sme neodchádzali z tohto sveta ako porazení, ako tých, ktorých vykoristil a zničil im život nepriateľ. Ale ty chceš, aby sme zakúsili víťazstvo nad nepriateľom, aby sme uvideli česť a slávu, veľké víťazstva tvoje v našich životoch a v našom osobnom, rodinnom živote. O, príď, Duchu Svätý, oživ toto slovo v našich srdciach a, Pane, spôsob to skrze Svätého Ducha, že budeme dňom i nocou premýšľať o týchto pravdách. Nechceme sa báť, lebo Ty si povedal, neboj sa, my chceme ísť za Tebou. Ty si povedal, nebudeš mať iných bohov predo mnou, my chceme odstrániť všetko to, čo nám je prednejšie ako Ty. A my chceme, Pane Ježišu, rozsudzovať. My chceme to Tvoje čisté, sväté, dobré slovo, ktoré je životadárne, ktoré má moc zachovať a spasiť naše duše. O, Pane, chceme ísť touto cestou. Chceme vidieť v Tvojom slove ako v zrkadle svoju tvár. A tak chceme, Pane, byť Tebou poznaní. Chceme Teba nasledovať. Chceme dovoliť, aby si rozbil nás. O, Pane, nechce byť podmienka nášho života, ak mi dáš zdravie, ak mi dáš muža, ak mi dáš ženu, ak mi dáš to alebo ono, tak ťa budem nasledovať. O, Pane, tí 300 mužov, tí boli rozbití, tí čbány sa rozbili, Pane, a oni už nemali nároky. Oni nemali nároky, oni boli vydaní, Pane, vo viere boli vydaní, aby videli Tvoje víťazstvo. Aj my chceme, Pane, aby sa rozbili tie naše žiadosti, rozbili sa tie naše nároky, rozbilo sa to, čo žiada a nárokuje si naše telo, aby si Ty bol oslávený, aby zo všetkého bolo vyvýšené to svetlo a tým svetlom si Ty sám, Ježiš Kristus. Ty si povedal, že Ty si svetlo sveta a Ty si aj naše svetlo a chceme ísť týmto svetlom do boja, do víťazného boja, aby bolo oslávené Tvoje drahé meno Ježiš. Požehnaj, Pane, týchto poslucháčov, požehnaj týchto drahých bratov a sestry, drahých priateľov, ale prosím ťa, požehnaj aj tých, ktorí zo záznamu budú počúvať tieto kázania, aby im dalo zmysel, aby otvorilo ich duše, aby mohli poznať, že Ty si hovoril k ich srdciam, aby mohli všetci odovzdať svoje životy Tebe, aby sa mohli zaradiť do tých 300 bojovníkov, ktorí ani svoj život neľutovali za to, aby mohla Tvoja česť a Tvoja sláva výťaziť v tomto národe. Nech je oslávené to drahé meno Ježíš v živote každého jedného z nás. A teraz, keď máme svoje hlavy sklonené v modlitbách a keď tak prežívaš vo svojom srdci, že Pán Ježíš hovoril osobne veľmi do tvojho srdca a videl si svoju tvár a tak vidíš, že Boh teba osobne volá. A chcel by si to vyjadriť a povedať, Pane, tu som. Rozumel som tvojmu volaniu.
Pochopil som Tvoje slovo. Chcem toto slovo naplňať. Žiť na Tvoju česť a na Tvoju slávu. Je tu taký niekto, kto chce sa v tejto chvíli tak plne rozhodnúť a odozdať medzi tých 300 bojovníkov, ktorí chcú ísť tou líniou toho plného vydania sa Pánu Ježišovi. Zodvihnite svoje ruky. Buďte požehnaní. Sláva Bohu, haleluja. Vďaka za tie množstvo rúk. O, príď, Duchu Svätý, príď v tejto chvíli a zapečať každé jedno srdce. O, Duchu Svätý, zostup na každé jedno srdce a ako pečať z Tvojej lásky a vernosti, polož tú pečať na ich srdce, aby toto rozhodnutie, aby trvalo, aby to nebolo len cez tieto dni, ale na celý život. Zbuduj si z nich svojich bojovníkov, tých, ktorí bojujú za svetlo Tvojho slova, aby bojovali za Tvoju pravdu, aby aj ich život nebol im viac milý, ako si im milý Ty. Buď požehnaný, Pane Ježišu, v živote týchto ľudí a nech je vyvýšené Tvoje meno v srdce a živote každého jedného z nás od teraz až po všetky dni života a daruj nám verné srdcia, aby sme verní zotrvali až do konca, aby naše oči videli Tvoju slávu a Tvoje slovo hovorí, ten, kto víťazí, zdedí všetko. O Pane, chceme byť víťazný Tvoj ľud. My nechceme byť len poslucháči, ktorí zabudli svoju tvár v zrkadle Tvojho slova, ale chceme ísť víťaznou cestou a žiť na Tvoju česť a na Tvoju slávu a na záchranu mnohého ľudu aj v tomto národe. Amen. Haleluja. Haleluja. Haleluja.